Je tu ďalší diel série Code Combat z Yetim. Prechádzame si tu levely z hodiny kódu rok 2022. Čaká nás tu druhý svet. V svete škriatkov a slavy menom Staromestská cesta. Unikni škriatkom, unikni ich útoku zo zálohy a dostan sa ku bránam mesta. Máme ciele, pohybuj sa smerom k holnému mostu, jednotka. Potom navštívime stráže a potom pôjdeme ku bráne. Musíme najskôr sa dostať ku bráne, to je náš cieľ. Ale sú tu škriatkovia, tu ich máme. Takže musíme sa vybrať tou dlhšou cestou, pretože keby sme šli tou kratšou cestou rovno, tak pravdepodobne nás tie škriatkovia napadnú. Nič nemáme meniť, to tam už je ponecháme a pridáme ďalšie dva riadky kódu. Tak, ešte tu máme aj pomocku. To nemám zatiaľ preložené do slovenčiny. Keď začneš level, prečítaj pokyny. Tu je to, vyhnúť sa týmto škriatkom. Naskôr ideme k jednotke. Tam máme psíkov. Potom ideme ku stráži. Je tam iba jeden strážca. A nakoniec ku bráne. Kód nemáme meniť. Iba pridať ďalšie dve metódy. Skúsime si zo srandy, čo by sa stalo, keby sme šli rovno. Takže porušíme to pravidlo, že zmeníme ten kód, ktorý nemáme meniť. Ja mám takého silného hrdinu, že chvíľu bude trvať, dokedy ma zabijú, ale vidíte, že ciele nie sú kompletné. Takže vrátime to späť. Ideme najskôr k psíkovi. Stlačím M-ko, potom pôjdeme ku strážam a nakoniec ku bráne M-ko a argument 3. Vždy máme objekt, bodka, metóda a v zátvorkách argument. Spustíme si to. Všetko ja si mysleli, že to boli iba jeleni. Hotovo. Mesto, sladké mesto. Domov, sladký domov.